Sada príslušenstva, ktorú si ukážeme, je od talianskej firmy Pedersoli, vhodná ku kresadlovým, ale aj ku perkusným zbraniam. Sada obsahuje odmerku na čierny prach. Čierny prach si môžete odmerať a dať do týchto nádobiek, je 40 kusov. V sade je takisto prachovnica na čierny prach. K perkusným zbraniam je kľúč na pistóny a rôzne pistóny. Ku kresadlovej zbrani takisto odmerka, rozpúšťadlo, prachovnica, dávkovač, kľúč a 40 nádobiek na odmeraný čierny prach. Všetko je to zabalené v plastových kufríkoch. Sada od firmy Pedersoli, set pre perkusné a kresadlové zbrane.